Vítajte, moje meno je Ančulka Syrianel a venujem sa osobnostnému sebarozvoju. Do môjho ďalšieho dielu Človečiny pre zmenu prijali pozvanie dvaja inšpiratívni muži. William Zmeták a Miloš Solius. No ja by som to skôr nazval, že sme nejakí pôrodní asistenti. Pretože my sme ako v rámci takého ročného cyklu Zlatá cesta muža, tak vlastne zrazu sme začali vnímať, že by sa chcelo niečo narodiť. A tak sme to ako len okolo toho tak jemne našlapovali a prichádzalo to jednak v snoch, jednak vlastne medzi nami to už ako začalo tak ako byť cítiť, tak sme len vlastne ako boli prítomní a aj ten názov sa vlastne, jednak mne to prišlo cez sny a potom, jak sme sa stretli spolu, tak tam naozaj sa to narodilo zrazu. Ten názov Amen. A tam je vlastne taká presmička zaujímavá, lebo mne tam prišlo, že to je a man ako muž a men ako muži. A to keď sa vlastne spojí, tak tam je vlastne to vznikne, že amaen. A tak sme vlastne zistili, že to je proste organizácia, ktorá má za úlohu jednak tú individuáciu muža, ale zároveň len ako individualita, tak v tom priestore ako organizmu Zeme proste neobstojíš, ty potrebuješ byť aj v tom my. Takže vlastne sme zistili, že to je taký systém, ktorý ťa pretvára do toho, alebo dáva ti tú možnosť navnímať seba ako muža, ale zároveň aj to my, muži, to bratstvo. Čiže toto je taká nosná vlastne aj téma, ktorú ten Amen nesie. Tak, to bolo krásne predstavené, takže tu máme pôrodných asistentov Amenu, Williama a Miloša. Chlapci, vítajte. Ďakujem. Ďakujem, že ste sa prišli podeliť o to, čo vlastne robíte. A verím, že nám poviete niečo aj o sebe a veľmi veľa žien túži zistiť, asi viac žien ako mužov, že čo je to vlastne ten Amen. Takže to bolo trošku akoby priblížené, ale keby sme išli ako keby do hĺbky, kto všetko za tým stojí? 100 mužov, to je veľa mužov pohromade. Ja by som chcel vlastne povedať a zdôrazniť to, že keby ste sa opýtali vlastne, v tom Amene je kopec tých chlapov a každého zvlášť, keď sa ho opýtaš, tak každý ti povie niečo iné. Pretože tam nie je to, že máme nejaké dogmy a že takto to je a teraz to opakujeme. Ale práve tam prichádza tá individuácia toho muža a každý vlastne tam prináša tú vlastnú esenciu a cez tie vlastné svetonázorové systémy vlastne vníma to, čo Amen znamená. Čiže určite, keď Solius bude hovoriť o Amene, tak to povie úplne inak ako ja. Toto je vlastne moja verzia toho, ako ja Amen vnímam. Takže ja by som aj nechal tebe slovo vlastne k tomu, že ako to teda ty vnímaš. Ja by som len dodal taký technický detail, že pôrodní asistenti v podstate v praxi sme občianske združenie, takže máme aj nejakú legálnu formu a organizácia sme. A k tomu platí to, čo hovoril William, že vlastne, keby som to mal ja definovať, čo sme, alebo kto sme, tak sme muži, chlapi, chalani, ktorí cítia, že ich to ťahá k sebe, niečo spolu vytvoriť. To je asi také spoločné, že nejako spolu, keď sme a niečo tvoríme, tak nám to dáva zmysel. A ten prvý projekt asi, ktoré to celé tak oživil, bolo stretnutie s mužov. Že? Čo to prinieslo vlastne tak viac do pola? Dovtedy sme vlastne fungovali na tej ročnej ceste. A to nebolo až tak viditeľné svetu, ale vlastne ak sme došli s tým impulzom 100 mužov, tak vlastne zrazu to akoby spravilo takú vlnu a bolo nás zrazu vidno. Čiže to bola taká iniciácia toho Amenu ako do sveta. Tak. Prvá. No a my vlastne sme tam to jadro Amenu, okolo 10, ja neviem presné číslo, nechcem teraz to riešiť, okolo 10 mužov, ktorí sme veľmi rôzni. Z najrôznejších pozadí, niektorí sú podnikatelia, niektorí sú z armády, zo štátnej správy, súkromníci, akože rôzni typy ľudí. A
my vlastne stále tak objavujeme, čo to je ten Amen, ako má fungovať, že máme za sebou nejaké projekty, úspešné projekty, zaujímavé projekty a sami sa posúvame, veci sa nám často menia a práve teraz je nový rok začal a vidím, že sa v zásade je nejaký taký veľký upgrade tej organizácie. Hej, to je možno to, čo povedal William, že je živá, v praxi znamená, že sa to veľmi vyvíja a mení ešte. Nie sme v nejakej jasnej, rigidnej forme, ale vlastne sami objavujeme, ako to môžeme robiť tak, aby to fungovalo, ale zároveň trochu inak. Hej. A to trochu inak, to je to, čo celkom presne nevieme a sme veľmi takí otvorení a vnímame, že ako to má byť, aby to bolo trošku iné. No ale zároveň vlastne to slovo neviem, alebo ten stav neviem, tak my veľmi používame. Že my sa naozaj ako vedome ponárame do toho stavu neviem. Pretože z toho stavu neviem vlastne môže vznikať fakt niečo živé. Lebo keď sa udržiavame v tom stave, že veď toto sme robili, toto ideme robiť ďalej, tak zrazu by tam začali vznikať také tie štruktúry a začne to tak kostnatieť. A toto sa nám vlastne, u nás sa to nedá stať proste, lebo my stále sa vedome ponárame do toho stavu, neviem. Aj tých 100 mužov vlastne, úplne vlastne tá esencia 100 mužov je, že poďme do neznáma. Pretože tam sa ako otvárajú tie najväčšie poklady. A toto my zároveň aj žijeme vlastne v tom Amene ako takom. A veľakrát to ako človek, ktorý je zvyknutý ako na nejakú štruktúru a plán, tak úplne mu to hackuje systém, hej. Aj nám zároveň, hej. Aj nám. Ale proste my sa tam vedome stále navracame do toho bodu. A preto aj teraz, presne ako Solius povedal, že skončil nejaký rok. A ja aspoň minimálne na sebe to cítim, že úplne ma vyplo, vyresetovalo a teraz vlastne úplne nanovo začínam zase ako keby vnímať, čo to je vlastne ten Amen teraz. Jo. Hej. Ja to mám rovnako. Hej, že presne, že keď som tu šiel, vravím si, že o čom sa vlastne ideme baviť, o Amene, počkaj, čo je vlastne Amen, hej, že vy tam sa Vila, ty ešte poznáš nejaký Amen, Amen čo? Hej, že to je fakt také, hej, že máš nejaké obdobie, kedy to máš jasné a idú veci a potom sa to zase tak rozprestie do nejakej hmly a zase vlastne to musíš nanovo definovať, hej, lebo ty si iný, ty si sa posunul ako človek, ľudia v tom Amene sa posunuli a pre mňa to, čo bolo doteraz, absolútne by som odišiel odtiaľ, keby to malo byť rovnako, hej. Teraz po týchto Vianociach, a aj sme sa o tom nebavili, ale cítim, že William to má podobne, že keby to malo byť ako to bolo, tak už ja tam nepokračujem. No ale dneska som mal stretnutie s jedným chlapom z Jemenu a už som videl, že už to je, aj on to má inak, hej. Takže, a ako to presne je, teraz nevieme ešte. Wow. No krásne si to pomenoval, lebo vlastne tá energia neviem, je energia dôvery a energia dôvery je energia srdca. Čiže keby som si to mala ako preložiť, tie slova, ktoré ste mi tu povedali, mne z toho vzniká to, že vlastne prechádzate z hlavy do srdca a nehávate, akoby, lebo čo to srdce potrebuje? Potrebuje iba pulzovať, hej? Akože tam nejaké konštrukcie nie sú, ono iba je, hej? A úplne ste to ako veľmi za mňa teda krásne popísali a skôr mi to príde také, že je to vlastne také ako nejaké živé mužské srdce. No, úplne krásne si to navnímala, ale zároveň neodsudzujeme vlastne tú myseľ, ani teda aspoň ja za seba budem hovoriť. Ja proste milujem aj to, ako funguje intelekt, ako funguje myseľ, ale ako nástroj. Nie ako riadiaci člen. Ako nástroj tvorenia. Tak. Krásne. Bola tá cesta z tej hlavy k tomu srdcu, bola pre vás náročná? Ako to celé vzniklo? No skús ty povedať. No, pre mňa je náročná, pretože ja som muž hlavy. To je moja kvalita, to je dokonca moja životná práca je používať tú myseľ. Čiže ja mám v tomto, pre mňa to je obrovská celoživotná výzva, že ako vytvárať, udržiavať, rozvíjať a zveľaďovať štruktúry, myslenie a intelekt a zároveň nedovoliť, aby toto bolo tá ťažná sila v živote. To znamená, ako vlastne sa dať do toho stavu, že tá myseľ slúži srdcu. Hej, takže pre mňa to výzva bola a neustále aj je. Aj v Jemene a prejavuje sa na tom, že ja sa tak zvyknem raz za rok tak úplne nasrať na všetkých a všetkých poslať do prdele, lebo mi to už tam nie je žiadna akože štruktúra, všetko je to také rozpáznuté a také proste, že to, hej, že pre mňa to už nedáva zmysel.
Takže to je celoživotná robota pre mňa. A čo potom? Keď ich pošleš do prdele, tak čo potom? No, tak sa to vlastne vtedy presne dochádza k rozpadu tej mysle. Hej, vtedy ja by som to chcel mať všetko jasné a zrozumiteľné, hej, zakockované a nech to tam funguje, vieš, systémy, klasika, tieto mužské veci. A toto keď sa stane, tak sa to vlastne celé rozpadne. A vlastne sa to vystavia na novo, hej, že sa vlastne ja musím nájsť najskôr sám sebe, hej, lebo ja vlastne sám mám ako keby so sebou niečo, že ja vlastne nie som spokojný, ako ja fungujem. A v tom jemene to iba prejavené. Čiže ja sa musím akoby na novo si vyjasniť, čo je pre mňa dôležité, čo nie je, ako to chcem teraz už, čo už nechcem. A tým pádom to potom viem priniesť do toho jemenu a mám pocit, že sa to tak nejak stane asi väčšine tým chlapom. A zase to celé dávame dohromady nejako, hej, v novej verzii. Čo je tam podstatné v tomto, čo ja vidím, je to, že sa nevyhýbame tomu konfliktu. Hej, že vlastne máme tam, že ho príjmame, ten vedomý konflikt, a je prítomný a sme s ním proste ako s bežnou súčasťou. Hej? A veľakrát nás vlastne práve ten konflikt posunie. Hej? A potom tam vznikajú aj tie systémy na nejaký čas a potom sa zase rozpadnú. Ale vlastne to, že keby Solius v tom nasratí vlastne išiel si to niekde riešiť, tak proste my sa nepohneme. Hej? Ale vlastne ten upgrade, ten switch vlastne prichádza cez to, že niekto sa proste napríklad nasere. Čiže toto je tam veľmi, veľmi dôležité vlastne, že my tam vytvárame ten priestor taký ako príjmajúci, kde môžeš vlastne prísť so všetkým, ako máš. Že aj s tými svojimi tieňovými aspektami a nebýva to vždy ako nejaké ružové proste. Není sme nejaká organizácia, ktorá proste ako je v tom svetle stále proste, ale práve kľudne sa tam dovolíme sa rozpadnúť úplne a aj si vynadať a aj sa pobiť proste. Ale potom to je krásne. Viete sa aj objať? No, je to... Tá hlavná esencia vlastne menu je naozaj to bratstvo. To nás úplne spája, presne to otvorené srdce. To, že vieš, že tam môžeš sa úplne proste otvoriť a odzdať. A v bežnom živote ja napríklad už mám vlastne ten okruh spravený takýto, ale keď idem niekde do obchodu, alebo napríklad dneska som bol si vybaviť pas, a ten stred vlastne s tou pani, ktorá není úplne v tom srdci, tak nemôžeš tam byť naozaj tak v tom uvoľnení. Lebo to bolí. A možno sa dá dostať do toho stavu. Ja to mám teraz ešte tak. No dobre, a čo tým chcel básnik povedať? No to, že veľká časť toho A-menu je ten kruh, ktorý vytvára ten bezpečný priestor, kde naozaj ako sa môžeš prejaviť a spoznať, kto si. Lebo si v priestore, kde ťa vlastne ostatní príjmu. Hej, akože asi možno, čo chce povedať, ja by som to ešte jasnejšie povedal, že keď ideš do práce, alebo vlastne do akéhokoľvek kolektívu, tak všade máš nepísané, toto môžeš, toto nemôžeš. V práci sa neplače, nezrúca, nenadáva. V práci sa je usmiatý, slušný, maximálne ticho, hej? A sú nepísané pravidlá, čo sa akoby není prípustné chovanie v rámci spoločnosti, hej? A čo William hovorí, je, že práve, že u nás to je dôležitou súčasťou toho, čo robíme, čo my sami žijeme a čo ponúkame potom chlapom na stretnutiach, na akciách, že tu je prijaté všetko. Keď ťa niekto hnevá, keď sa ti zdá niekto škaredý, keď niekto proste má s ním nejaký problém, tak je to v poriadku a tu sa to môže prejaviť. Nemusíte si to ísť vyriešiť domov. Hej, my nevyžadujeme od kolegov, aby prišli a nechali svoje starosti a svoje strasti doma. Že tým pádom príde polka človeka, hej, a polka ostáva doma. Nie, tu si celý. To znamená, keď máš depky, keď máš doma, rozvádzaš sa, máš to ťažké, tak musíš prísť aj s tým, lebo tak či tak ťa to ovplyvňuje, keď to necháš doma, hej. My ako keby neoperujeme z toho presvedčenia, že sa dá niečo odrezať a oddeliť, nedá. To sa proste prijaví na tom, ako vplývaš na kolektív, a ako efektívne pracuješ v tej práci, čo prinášaš, že to je proste tam je. Takže ty prídeš celý s tým
A u nás máš ten priestor, že my tam sme a my sa na teba pozeráme. A pozeráme sa na to, ako včera sme ťa obdivovali a bol si silný a bol si mužný a vedel si čo. A potom 2 mesiace si úplne rozmázli a nevieš čo, alebo máš depresia, alebo ja neviem, hej, že to tam ako keby je u nás vítané. A je to, predpokladám, v poriadku teda. Čiže vytvárate akcie, že nemusí byť každý členom Amenu, hej? Že vlastne robíte akcie aj pre mužov zvonka, ktorí prídu len na jednotlivú akciu. Tak som to teda pochopila teraz. Tak? Áno. Vlastne Amen prináša vlastne prácu mužov pre mužov. Hej? Čiže vlastne ako to, čo tu tvoríme, jednak je to, že to robíme pre nás, že si vytvárame svoj priestor, kde máme vlastne tých blízkych mužov v tom kruhu, ale zároveň túto esenciu a túto kvalitu prinášame ďalším mužom cez rôzne aktivity. Či už sme robili konferenciu, alebo máme takú už opakujúcu sa akciu 100 mužov a ešte máme vlastne taký ročný cyklus muža, ktorý pozostáva ako zo 4 štvorňoviek a plus práci ako medzi tým. Takže toto sú všetko aktivity, ktoré prinášame pre mužov zvonku. Už veľa z nich sa ako považuje vlastne tiež za remeňákov, pretože už chodia často na akcie, aj zároveň keď si rok s nami, tak už vlastne naozaj to bratstvo tam vzniká proste. Takže veľa z nich zase už teraz začína ako ďalší cyklus, takže tí, čo vlastne boli na tom ročnom cykle, tak už chcú ísť vlastne ako keby dovnútra k nám. Takže toto sa teraz ako práve deje. Čo znamená ročný cyklus? Čo to je? Je to vlastne, musíš nadskočiť a ísť celý rok, alebo môžeš ísť len na nejakú časť, alebo a o čom sú tie časti? Tak ten ročný cyklus, ten názov tam je Zlatá cesta muža. A tá zlatá cesta je vlastne to, že ty sa vlastne potrebuješ dostať do svojho stredu a z tohto bodu vlastne akoby žiť ten život. A ono sa ti stáva v tom živote, že vlastne niečo ťa ako zoberie na chvíľku do jednej strany, do druhej strany, ale vlastne tá zlatá cesta ti umožňuje to, že ti stále fokus vracia späť na tú tvoju cestu, ktorá ide z toho tvojho stredu. A prepáč, iba pre divákov napríklad, keby to niekto bude pozerať. Čo znamená, že som v strede? Alebo čo je to zlatá? Vieš, že... Ja milujem... Vieš, niekto teraz príde domov z roboty, prvýkrát si to pozerá a povie, že čo? Som furt v pohode, som v pohode. No. Áno, ja mám presne ako takú ako prúpovidku, že tá škála od toho, že som úplne v riti a som úplne v pohode, tak to, že som úplne v riti, je oveľa bližšie k tomu stredu, ako to že som v pohode, hej. Takže asi takto by som to zakategorizoval a ja milujem rozprávky, pretože v nich cítim ako obrovskú múdrosť a tá zlatá cesta tiež prišla cez jednu rozprávku. A tam to bolo krásne vlastne popísané to, že ako v každej rozprávke, takmer sú traja bratia, nie? A vlastne tí jeho 2 starší bratia išli a teraz vlastne popri tej ceste bola krčma. A oni sa proste nechali do toho vlákať a tam bola proste zábava obrovská. A keď tam vošli, tak sa stalo to, že oni ich už odtiaľ nechceli pustiť. A to je vlastne napríklad jedna z možností, kde ty odídeš z tej svojej zlatej cesty. A zlatá cesta pre mňa je cesta, ktorá vlastne ako vyživuje tú dušu. Je to niečo proste, kedy naozaj cítiš, že to, čo robíš, má zmysel. A že prinášaš svetu vlastne tú svoju esenciu. Hej. A vlastne až ten najmladší brat mal tú odvahu vlastne a vykročil vlastne po tej zlatej ceste. A tá zlatá cesta je vlastne práve stále navracanie sa do toho. To je obrovsky ťažko popísateľné, keď to ešte niekto nezažil. Vlastne ten pocit, kedy vieš, že si dobre. Že máš otvorené to srdce, proste si naplnená to radosťou a z tej tvorby a z toho života ako takého. Takže vlastne je to pre každého, kto hľadá v živote radosť, zmysel života,
naplnenosť, alebo že... Takú celistvosť by som to až nazval. Ale teraz ako dáme tu počiarov, vieš, ak bývajú tým malými písmenkami, tak ja to rovno poviem, že tá cesta k tomu plnému prežívaniu života nemusí byť vždy ľahká. Ono v tých rozprávkach, je to tak krásne popísané, vieš, na jedna, dve vety, odstavček a išiel a už nemohol a už proste padal a proste zodratý bol a nemal čo jesť, bla bla bla. A prečítaš to, však vieš 200, lenže tebe sa to môže diať rok. Alebo mesiac a je to proste... Nie je to vždy, proste tá cesta je cesta, ktorá je fakt naozaj skutočná, kde vlastne ty nežiješ v tom potlačení tých pocitov, ale ty vlastne naozaj prežívaš v tele to, čo sa ti naozaj deje. A to veľa ľudí v tejto spoločnosti sme tak vychovávaní, aj v škole, hej, tu si sadneš a nebudeš prejavovať emócie. Nebudeš tu behať, ty budeš tu sedieť a iba budeš používať intelekt. A my vlastne potrebujeme rozbiť vlastne tento návyk, aby sme sa znovu vrátili k sebe, k tým svojim pocitom a k tomu, že čo chceme my naozaj prinášať sem. Chlapci, čo bolo to? Lebo toto už je, za mňa sú odpovede vedomých mužov, hej? Ale aby sme ako keby spravili most, potrebujeme most medzi tým, že čo bolo to, že si zistil, že ty kokšo, veď, ale ja fakt nie som v pohode. Alebo že do prdele, veď ja som v tej krčme uviaznutý, veď ja tu vlastne nechcem byť. Alebo že čo bolo to, že vlastne musím sa vydať na nejakú cestu. Toto nie je život, o ktorom som vlastne snil, alebo... Ja by som povedal, že keď by sa niekto pozrel zvonku na môj život napríklad, tak pred tou zlatou cestou, jak vyzeral, a potom, tak asi by to nevyzeralo lákavo ísť na tú zlatú cestu, hej. Lebo ja som pred tou zlatou cestou bol veľmi v pohode. Veľmi v pohode. Ja milujem to slovo, keď... Úplne najviac v pohode som bol. Ja som bol šťastný. Hej. A potom to bola katastrofa. Dobre, ako to vyzeralo? Že, čo si bol šťastný? Ako vyzeral tvoj život? Jednoducho, že vlastne pocity, ktoré som vnímal a cítil vedome a veci, ktoré sa mi v živote diali, boli pozitívne. Takže mal si dobrú prácu, mal som prácu, ktorú som mal rád, mal som najúžasnejší vzťah. A akurát som nikde nechodil, nikoho som nepoznal. Proste boli veci, ktoré akoby nefungovali, ale tie sa proste dali za záväz. Čiže bolo krásne všetko. Prosím ťa, ako vyzeral najúžasnejší vzťah vtedy? Žiadne hádky. Žiadne konflikty, problémy, žiadne nedorozumenia. Super. A po pracovnej stránke? A po pracovnej stránke za mňa to, že som akoby dosahoval, čo som chcel, vždycky som vedel, čo chcem. Nemal som žiadne to, čím som teraz žil, to neznámo, že nevieš čo. Jednoducho proste som vedel, že chcem byť nezávislý, chcem mať peniaze, chcem robiť nejakú prácu, kde budem akože uznaný, kde budem akože úspešný. A to som mal jasne nastavené, za tým som šiel, bim bam a výsledky sa dostavovali. Bolo všetko vlastne, čo som chcel. No taká z tejto idylky, potom niekto povie, tak zlatá cesta, však z nej práve vyšiel. Presne tak. No, presne tak. Tak čo bol ten zlom, že si vlastne zistil, že to je možno iba ilúzia, alebo že z tej zlatej cesty, po ktorej ty ideš, sa nenáješ, ako keby nevyživíš. No začali sa diať veci. No a to? Začali sa diať veci. Čo sa musí tak udiať? Začal som si pomaličky všímať. Vlastne som začal akoby z tej ulitky, alebo z toho rúžového, krásneho, šťastného sveta. Začal som trošku vychádzať aj von z tej chalúbky. Prečo? No, ti tam bolo dobre? To nikto nerozumie prečo. To nikto nerozumie prečo som začal nudiť? Akoby, teraz by som povedal, že ten život proste si ma začal... Poď sem von, ako keby. Začal som napríklad chodiť na tanec.
Tým pádom začal som sa stretávať s ľuďmi. A zrazu som začal si všímať, že vlastne ten svet, tí ľudia mi dávali spätnú väzbu, že veci nemusia byť celkom až také, ako sa zdajú. Že akoby, vtedy som to vôbec síce nevidel, ale prichádzali také jemné indície, že žijem v nejakých ilúziách. Hej. Potom sa stala väčšia vec, napríklad, že hoď som mal krásny, úžasný vzťah, asi 19 rokov manželstva, tak prišla žena, do ktorej som sa zamiloval. Ako to je možné, keď máš taký úžasný vzťah? Ako je to možné? Presne tak. Lebo som zistil, že vlastne ja som väčšinu svojich pocitov a tým pádom prežívania proste vypol. Zahrabal, že vlastne ja som nádherná katedrála v zlate a bielom mramori vyrobená, plná kvetov a kryštálov. A teraz som zistil, že ale tam sú nejaké pivnice. A v tých pivniciach tam sú ešte nejaké kanály. A pod tými kanálmi tam je celý svet temna. Som zistil, že ja vlastne nerozumiem veľa veciam. Že ja vlastne som zistil, že ja jednu z vecí, ktorú najviac v živote milujem, sú ľudia a že ja im naozaj nerozumiem. Ja im vôbec nerozumiem. Ja si myslím, že im rozumiem. Hej? Ale ja im vôbec nerozumiem. Ja vôbec nepoznám život. Ja nepoznám bolesť, ja nepoznám smútok. Ja nerozumiem, prečo všetci počúvajú tie blbé pesničky o láske smutné a že čo sa s tým tak všetci zapodievajú, hej, že čo to je za nezmysel, hej, prečo sa ľudia zamilujú a myslia si, že to je láska, keď to vôbec láska nie. Som tomu ničomu nerozumel, som zistil. To môžem potvrdiť. Ja prvýkrát, keď moje zistenie bolo, že vlastne žijem v presvedčení, že milujem ľudí a potom vlastne som zistila, že ja vlastne ich ani nemilujem, že ani vlastne neviem, čo to je, tak bol pre mňa veľký šok. Hej, aj potom postupne vlastne svoju rodinu, že vlastne som vždy žila v veľkej domienke, že milujem, ale som si to myslela. Som to v skutočnosti necítila, lebo som to mala proste v mysli. No, tak učíme sa milovať. Absolútne. To je tá stredná cesta asi, nie? Absolútne. No, ja som to nemal úplne také asi romantické. Ja ako do nejakej 6. triedy na základke ja som vlastne meditoval, prvé som mal pyramídu postavenú. Ja som si ako fičal a proste bol som úplne ponorený v tých otázkach života, proste prečo sme tu, zmysel, blablabla. Akože 12-ročný. Áno. Dobre. Ale vlastne okolo mňa nebol nikto, ktorý akoby vôbec zachytával tú rovinu, že akože nič. Tak ja som, presne si to pamätám, ako v tých 12 rokoch som si povedal, OK, tak zmyslom života je nehľadať zmysel života, ale si ho užiť. Takže ja som normálne vlastne odtedy sa mi normálne ako preklopil ten život a začal som si ho fakt užívať do toho, že fakt som akoby v tej materialistickej rovine som si splnil všetky svoje sny. Či som závodil na autách, na motorkách, proste pocestoval som všetko možné, proste robil som, čo som naozaj chcel. A do takého stavu som sa dostal, že som fakt nemusel pracovať. Mal som tým programátorov a vlastne som si nejak takto fungoval. A zabával som sa, ale skončilo to tak, že každé ráno som sa normálne musel zobudiť. Keď som sa zobudil, tak som rozmýšľal, že čo také vlastne ma vyťahne z postele vôbec. Lebo už má všetko uspokojené. Hej, a potom tam prišla taká otázka, že a toto je všetko? Hej, toto je fakt všetko? A tá otázka vlastne ma priviedla k tomu, že sa mi vlastne odlepili tie... Ja som mal pocit, ako keď som bol ten ťažný kôň, ktorý má také klapky a ja som mal vo všetkom jasno. Však ja som to ako... Mňa nikto argumentačne nepresvedčil o ničom, veď ja som o všetkom vedel, že to je jasné, veď to je takto. Čo ty chceš? Nič. Hej. Išiel som si v takomto štýle. Ja som bol programátor na začiatku, potom som mal vlastne programátorov, čiže ja som vlastne v tom IT svete fakt ako si celkom dobre rozbehol ako ten biznis. Takže to bolo také, ako nebolo všetko jasné. Až hovorím, do toho bodu, kedy už som si všetko naplnil tam a už mi
ako keby ten materiálny svet nedokázal ako keby dať ďalšiu pohnutku k tomu, že čo ďalej vlastne. A keď to je všetko, tak si len dobre, tak to je ako asi už koniec, lebo na čo si sa budem ako keby cykliť v tom, čo už som všetko možné dosiahol, že už som nevedel si tak ako vymysleť v tom rámci niečo, čo by ma ešte ako keby hýbalo k tomu niečo tvoriť. No a to vtedy, ak sa mi strhli tie klapky na očiach, som zrazu uvidel, že tak to je všetko inak. A krásne napríklad ten Matrix v podstate ako film, tak to ako veľmi pekne to ako nastavuje to, že žiješ si v tej ilúzii toho, ako to je a zrazu zistíš, že to je všetko úplne ako inak. Hej? A zrazu som sa naozaj musel učiť žiť na novo, pretože nič nebolo tak, ako som si myslel. Hej? Takže u mňa to bolo fakt takým tým naplnením vlastne tej špičky tej materialistickej paradigmy. A tam som vlastne došiel na tú hranu a už vlastne ďalej sa mohol stať len toto. Tak to je paradox ináč, že vy dvaja rozprávate, ja sa vo vašich príbehoch nachádzam, hoď som žena. A nebola som programátor, ale veľa, ako keby ste obidvaja rozprávali o mne, tak sa tu chlamem. Nie na tom, čo rozprávate, ale na tom, že veľmi súznem. A čo bolo to, čo tej klapky dalo? Hej, napríklad, lebo mne teraz mi to pripomína Art of Being, hej, že, lebo mne tam ako prasla bublina, len taký fukot. Čo to bolo u teba, že ti vlastne teda tie klapky odložili sa? Práve ten pocit nespokojnosti ma zrazu pohol. Predstav, že ja som ako v tom bode, keď som ešte ako si fičal tam v tej firme a tak dosť veľa som pil. A to som zistil napríklad v nemocnici, keď som bol na okruhu, na motorke som padol, mi vytrhlo mi kľúčnú kosť a teraz vlastne som bol v tej nemocnici a tá sestrička si došla s tým dotazníkom a že ste alkoholik? Ja že nie som. A moja bývalá žena, ale napíšte, že je. Čo? Počkaj. Však si dám maximálne fľašku vína za deň, nie? A cez víkend nejakú slivovicu. A ešte som mal také, že deň bez mesa není deň, hej, a akože tak som si akože bol v tom, že fakt som ako si užíval toho, ako aj to jedlo a tak. A zrazu v jednom bode, a všetkých kamošov som mal takých. No jasné. Že som mal vlastne úplne zo všetkých strán mi prichádzalo potvrdenie, že som dobre vlastne, hej. Ale zrazu proste došiel bod, že som si otvoril stránku, že pôst, o pôste. A to bolo, ja neviem, 14-15 rokov dozadu, hej. Možno menej, ja neviem. Pred 2010, možno skôr. A naozaj, že ma to nejak uchvátilo, že pôst. Tak, že každý piatok si daj pôst. Hej, tak z takého života, tá otázka, alebo tá informácia, že toto je všetko, taká tá otázka, tak ma pohla k tomu, vlastne, že som sa dostal k tomu pôstovaniu. A vlastne každý piatok som si začal dávať pôst a to teraz ty vlastne už pred pôstom nepiješ, po pôste nemôžeš piť a piatok je vlastne taký ako najsilnejší deň, hej? Takže mi to zrazu vyplo to pitie. Aha. A jednak, že už po nejakom čase toho pôstovania, už to normálne, jak som sa napil, tak som cítil, že som mal až husú kožu. Proste, že niečo si dávam, čo není úplne ako dobré pre to moje telo. Hej? Že začal som normálne cítiť, cez to, jak som sa začal tak čistiť, tak som zrazu začal cítiť, že ani mäso som a potom normálne som sa začal, postupne som cez tú stravu sa tak ako keby od toho odosobnil, že sa mi začal ten svet tako fakt otvárať. No. Ale hovorím, že to išlo vlastne ruka v ruke. Potom sa mi rôzne dokumenty som začal pozerať a sa mi vracali tie veci, ktoré v tých 12 rokoch som vypol. Tá meditácia a proste taký Eduard Tomáš vlastne mal také nahrávky, William Poltikovič nahral taký dokumentárny seriál s Eduardom Tomášom a on vlastne mal také ako duchovné vhľady. A cez to mi začalo vlastne ako keby sa otvárať to vedomie.
Tak a ty si spomínal, že si bol ženatý? Aj ty si bol ženatý? Áno. Fakt? Obidvaja? Dobre. Áno. A už nie ste ženatí teda? Ty si sa zamiloval a teraz viem, že to bola tvoja priateľka nedávno, takže to usúdim, že už nie ste. Áno, už nie sme ženatí, ale obidva sme vo vzťahu novom. A teda aspoň ja za seba musím povedať, že to je v úplne inej kvalite. Hej. Aj sexualita, aj to porozumenie, aj to vlastne ten súlad na tých nových úrovniach, ktoré sme vlastne objavili potom, ako sa nám to vedomie vlastne otvorilo. Hej, lebo vlastne dovtedy, presne ak si to krásne popísala, že v tej materialistickej paradigme a v tej úrovni, my si aj s bývalou ženou veľmi dobre rozumeli. To boli aj fakt až, tak ja by som nazval, že veľmi dobrí ako spolubývajúci. Veľmi dobrý. Áno. A že tam sme si fakt rozumeli, ale vlastne, ak sa mi otvorili tie ďalšie úrovne, tak tam, a ona ich nemala potvárané, tak vlastne tam vlastne sme narážali, vlastne každý deň vlastne sme narážali na to, že si nerozumieme. Lebo vlastne ja som ešte ani nemal ten aparát na to, aby som to vysvetlil, že čo sa mi vôbec deje. Ja som nevedel, čo sa mi deje. To bola doba, kedy ako teraz už je tu luxus, proste vieš, že tu už sú tie kruhy a rozhovory a všetko možné, proste tu, že literatúra, vtedy tu nebolo takmer nič. Hej. Čiže ja som v tom bol obrovský sám. Ja som normálne vlastne v tej dobe som vypol na pol roka všetkých tých svojich kamarátov, lebo vlastne oni ma ťahali naspäť. Hej. Taká veľmi ako vtipná príhodička, hej, že už keď som bol v tých pôstoch, to som bol také, že 10 dní som nejedol, a tak v tomto pôste som išiel pozrieť tých mojich kamošov, oni boli na rybách a ako v plnom prúde tá zábava a teraz 2 hodiny ráno a teraz oproti mne stojí chlapík 120 kg, v jednej ruke cigareta, v druhej proste frťan a mi hovorí: Vio, ale veď to si môžeš ublížiť. Tak som sa začal fakt rehotať, že ako, kámo, je to možné. Takže že naozaj, ja som v tom bol vtedy naozaj sám. A tým pádom aj veľa času som proste trávil fakt sám, aby som vôbec ako sa vedel udržať na tých svojich prvých krokoch tej zlatej cesty. A za to vlastne sme aj tú ročnú školu alebo ten ročný cyklus vlastne otvorili, pretože naozaj ten začiatok býva ťažký a vlastne je veľmi krásne, keď máš okolo seba ľudí, ktorí ti rozumejú. Alebo poprípade to už zažili a vytvárajú ti ten priestor toho, že sa naozaj môžeš na novo nájsť. Pretože ty si mala alebo ja som mal svoju nejakú predstavu o sebe, kto som, lenže proste to bol výsek ako v tej pice, vieš, máš jeden výsek a ty ho dobre celkom poznáš a zrazu proste sa ti ukáže, kokos, ale ja som aj toto. No, a to tam vlastne, ona má niekoľko úrovní, tá zlatá cesta. A tá prvá úroveň je naozaj to spoznanie sa na novo. A v druhej úrovni vlastne z tohto bodu, keď už sa poznáš, tak začínaš skúmať to, že čo vlastne ty prinášaš tomu svetu. Hej. A to uvidíš vlastne, keď ty už uvidíš presne to, že čo chceš prinášať, tak vlastne ty sa necháš vytvarovať, prerobiť tou úlohou, ktorú chceš ako priniesť, do tej fáze, že to môžeš asi schopný spraviť. Neviem, či ti to dáva zmysel. Úplne, presne. Mne áno, úplne. No a hlavne ja to vnímam ako že vlastne aj ako to rozprávaš, že vlastne keď ide niekto na vrchol alebo na Gerlachovských štít, hej, vlastne nikdy tam nebol, tak si bere so sebou nejakých sprievodcov, hej. Ale každý tam proste musí prejsť sám. A hore sa vlastne nadýchneš a môžeš to celé uvidieť, celú tú svoju cestu, seba, tak pokiaľ si dole vlastne nič neuvidíš, hej. A tak toto mi to tak ako evokuje a v podstate potom už tak párkrát to potrebuješ s niekým prejsť, hej, až sa môžeš stať sprievodcom aj ty, hej, ale tá cesta, hej, aj tú pizzu, jak si povedal, tak mi to tam presne ako povedal, že je nejaký výsek, akože ty môžeš chodiť trebárs
na ten istý kopec hore-dolu. Aspoň ja som to tak v živote mala, hej, že na tie Martinky v kuse. Až to začalo naberať úplne iný rozmer, že som si napríklad nevšimla ten strom a taký koreň a vlastne, že tá veverička, že vlastne tie stromy medzi sebou komunikujú a že vlastne zvieratá, ktoré sa začali čoraz viac približovať, hej, ku mne, jak som bola v lese rôzne. A že vlastne to môže mať úplne iný rozmer. Hoď tá cesta je stále rovnaká, hej, že stále chodím jednu a tú istú trasu, ale začína mať úplne iný rozmer. Že hej, ak si povedal tú pizzu, tak mi to napadlo, že vlastne, že oliva má špecifickú chuť. Niekto tam, môžeš si tam dať ananás, cesto, a ešte to cesto z koľkých je ingrediencií, hej, že vlastne nemusí to byť úplne, že teraz neviem, že idem na úplne inú cestu. Možno len spoznať na koľkých častí veľa sa to ako keby skladá. No, vlastne tým, ako sme cez ten školský systém vlastne sploštený, by som to nazval, tak my normálne musíme nanovo si vytvoriť ako keby, vieš, ako keď máš čuch, proste takéto isté vlastne aparáty máme v tele na to vnímanie tých ďalších úrovní reality. A my ich vlastne potrebujeme pomaličky ako keby začať rozvíjať na to, jednak, že najprv uvidieť tú realitu, že tie rôzne úrovne, ale potom aj, že s ňou nejak vedieť vedome pracovať. A napríklad krásne je, jak Jehuda tvorí, že školu empatie. A normálne vlastne ty sa učíš rozvinúť ten orgán empatie vlastne. Alebo to vnímanie vlastne empatie. A že vedome sa normálne ako keby zameráš na túto úroveň. No povedz mi to prakticky. No napríklad to, že my keď sa budeme rozprávať, tak môžeme sa rozprávať ako na mentálnej úrovni. A ty mi budeš rozumieť a môžeme sa baviť o tom, čo sa deje vo svete. Ale ja vôbec netuším, jak sa cítiš. Hej. Ja neviem vôbec, čo ty prežívaš. Ale v rámci toho, keď si rozvinieš napríklad tú empatiu, tak ja ťa začnem vnímať aj na tých ďalších úrovniach, ako na tom, aké máš pocity, čo potrebuješ, jednak je tá emočná úroveň, jednak je energetická úroveň, čo vyžaruješ. Hej. Čo vyžaruješ, akú energiu, aký typ energie vyžaruješ. A potom je tam ešte aj duchovná úroveň. Hej. A každá táto úroveň vlastne si vyžaduje naozaj rozvinutie tej percepcie, toho vnímania vlastne a vyžaduje nejaký čas a zameranie na to. Trošku to znova vrátim, lebo vlastne k tomu, čo si povedal, že vlastne tam bolo nejaké tie stupne toho, lebo vlastne ono to v podstate súvisí s tým, čo hovoríš teraz, ale chcem to trošku zase naspäť do tej hmoty, že vlastne tá cesta niečím začína, hej, ako si hovoril, že vlastne tam skončili sme pri tej fáze, že vlastne ten zmysel toho života, hej, že môjho vlastného, alebo že čo prinášam. Čo je ďalší level? Akoby ďalší krok. Ďalší level, ako, že keď zistíš, že to nemá zmysel? Nie, že vlastne keď už vlastne prvý si povedal, čo si povedal prvé? Že vlastne keď sa niekto vydá na cestu, tak prvý blok je treba čo? Čo sú tie prvé kroky? Ešte raz to teda zhrňme. Na tej zlatej ceste? Áno. Tak za mňa je prvý krok vlastne taká tá individuácia, to znamená proces, kedy sa začínaš spoznávať na novo v tej celistvosti. Na tých viacerých úrovniach. A potom vlastne, keď sa dostaneš do toho bodu, že už sa poznáš, začneš sa vnímať, tak vlastne uvidieť to, že čo chceš ty prinášať, alebo čo máš ty prinášať tomu svetu. A to je tá druhá úroveň, je vlastne to, že sa nechávaš formovať a jednak vlastne si dizajnuješ vlastné vzdelávanie. Áno, no pri tomto sme skončili. Tu som chcela nadviazať. Pretože ja som dlho bol v takom násere, že toto nás mali učiť na škole a vedomé vzťahy a pôrodníctvo a blablabla. A dosť dlho som žil v takom, ako v tej obeti toho, že čo mi to spravili. Ale presne táto druhá fáza je presne o tom, že OK, teraz si zober zodpovednosť za seba. Už vieš, kto si.
a teraz proste si nadizajnuj vlastné vzdelávanie a začni sa rozvíjať vlastne tak, aby si to, čo prinášaš, dokázal využiť. A myslím si, že táto fáza vlastne nekončí nikdy. Že to je celoživotný projekt, vlastne celoživotné vzdelávanie. Na vysokej škole tiež sa to volá celoživotné vzdelávanie, je tam taká ako sekcia, ale to zďaleka nemá nič spoločné vlastne s touto prácou. Že ja si naozaj vedome tvorím to vzdelávanie aj teraz a stále. A keď vidím, že toto mám prinášať svetu, tak ja vlastne sa tomu odozdám a začnú mi prichádzať. Ako to vidím? Ako vidíš, že toto je to, čo máš odovzdávať svetu? No, povedz ty, keď chceš, ale... To je robota. To nevidíš. To je proces, hej. To je zase, že to, čím sme prešli, tak nám asi vo väčšine prípadov skôr zabranie v tom vidieť, čo má prinášať svetu. Takže možno na začiatku vidíš iba to, že nevieš, čo máš prinášať svetu, alebo že si nespokojný, že nie si naplnený. A vydáš sa na tú cestu. Takže za mňa je súčasťou zlatej cesty objaviť, že čo máš prinášať svetu. To je projekt. Málo je ľudí, ktorí vedia, čo majú prinášať svetu. No je to také krásne vlastne v tom, že ty keď spoznáš vlastne tie svoje aspekty a začneš sa pozerať vlastne tými novými očami na ten svet, tak začneš vidieť vlastne aj tých ľudí ostatných, čo robia, čo tvoria a zrazu ako keby začne tam taká tá príťažlivosť vznikať vlastne k tomu, možno už čo niekto iný napríklad prináša a začneš to skúmať. Ale z toho nového bodu, že hovorím ti, že už nemáš tie klapky, zrazu to máš otvorené to pole a už tam dokážeš chodiť, fungovať a vnímať, tak z tohto nového bodu vlastne máš nové nástroje na to, ako zacítiť. A každý ten človek dokonca má iný ten rozhodovací prvok. Hej. Niekto funguje s intuíciou, niekto to cíti v bruchu, v tele, proste niekto, že tých nástrojov na to rozpoznanie, že my sme veľmi individuálni ako ľudia a každý je proste iný. A my v tom prvom roku zistujeme to, že čo je ten náš kompas. Podľa čoho sa rozhodujeme. A vlastne každý to musí zistiť za seba. A podľa tohto kompasu sa dá potom rozhodovať vlastne to, že kam smerovať ten svoj život. Čiže kompas, keď si zoberiem, že a z toho, čo si povedal, vlastne tie 3 kroky, inými slovami, je to vlastne prebrať tá zodpovednosť za svoj život? Vlastne, vieš, vystúpiť z toho obete, že čo mi to ten systém, ako, hej, a že vlastne som stratený a mám takéto pocity, alebo nedáva mi to zmysel a tak ďalej. Že prebrať zodpovednosť. Áno. Čiže to je v tom, ten druhý krok je vlastne prevzatie zodpovednosti za seba. Za to, čo sa mne deje, to presne, že vystúpenie z tej obete. A ten ďalší krok je vlastne prevzatie zodpovednosti aj za celok. Že ja sa stávam svetoobčanom a vlastne všetko, čo sa tu deje, tak vlastne je aj moja zodpovednosť. No len som myslela, akože na základe toho, že mi prichádzajú už tie vnímania, impulzy a to, že akoby to nasledovať, hej, na tej, že vlastne ten kompas, čo si spomenul, tak vlastne ako uchopiť ten kompas, je vlastne prebrať tú zodpovednosť. Áno, určite. A potom už vlastne ti prichádzajú tie veci, keď už sa vlastne vyskladáš, hej, z toho, čo si ty vravel. A potom následne ďalší krok, teda prichádzame k tomu, že prebrať zodpovednosť akoby za celok, že som súčasťou celku, a nie tak za celok nejakého, lebo ten syndrom spasiteľky Zemegule má tiež veľmi silný. Takže vlastne... Mala si. Dúfam. Väčšina asi ľudí, ktorí sa tak ako prebudia, tak môžu skúsnuť. Že je to taká pekná pasca. Je to. Tak ona podľa mňa to je taká krivka, vieš, že ono to niečo znamená, že máš ten syndrom, že vlastne máš túžbu pomôcť svetu. Čo si myslím, že túžba pomôcť svetu je validná vec.
Ale ona není vedomá, vieš? Presne tak. Že vlastne furt, ako keby ono to išlo z podvedomia. A tým pádom sa to prejaví ako ten spasiteľský syndrom a trpíš. Áno, presne. áno, presne. A možno potom si povieš, že a ideš opačne, že teda ne, a ja idem si celý svoje, hej. A zasa si v opačnom extréme, je na nejaký čas. A potom vlastne možno začneš nachádzať takú zdravšiu, vedomejšiu verziu. A už to nie je spasiteľský syndrom, ale už je to naozajstný záujem, súcit, hej. A ja by som to ani nepovedal zasa, že to je binárne, že buď to máš, alebo to nemáš, ale to je vlastne nejaká kapacita, ktorá rastie, hej, že ten celok čo je? No ten celok, asi málo kto má hneď celú zemegulu. Proste môže ten celok byť moja rodina. Môže ten celok byť, ja robím mužské kruhy, tak moji chlapi, hej. Alebo aspoň moja priateľka, že vlastne tebe rastie kapacita súcitiť. Čo to znamená súcitiť? To znamená, že dokážeš cítiť a vnímať, čo prežívajú tí druhí ľudia. To znamená, že keď môj kámoš je nešťastný, tak ja tiež som nešťastný. Že akoby cítim jeho nešťastie do nejakej miery. To znamená, že je môjim záujmom, aby on bol šťastný. Fakt? Takto to máš? No, ja to až takto nemám. Ja to tiež takto nemám. Lebo ja som vlastne, ja som raz mal takú, ako keď som sa učil holistický counseling, tak vlastne som sa dostal presne do toho stavu, že ja som zrazu začal cítiť ostatných ľudí presne takto, že som cítil presne, čo on prežíva. Ale až do takej miery, že som prestal rozlišovať, čo je moje, čo je jeho. Áno. A potom som sa vlastne to začal učiť vlastne odlišovať. A ja vlastne skôr mám radšej tú empatiu ako súcit, že by som ako keby strpel s ním, že to nerad robím. Fúha, dobre, toto je taká veľká téma. Toto je veľká téma. No, lebo preto som zareagoval, lebo si mi to otvoril, lebo presne som sklzla potom do toho, že som sa v tom stratila. Tak ono, vidíš, ako očividne tu je ten vzorec extrémov, hej? Že to je všetko ako ja o rovnováhe. O niečom rozprávame, ale viem, že Solius to presne takto, že to on povedal, si asi taký nejaký až do extrému si to potiahol, lebo... Jasné, chápem. Tak ja som to tak možno tak vyznelo. A samozrejme, že zasa, že aj v tom súcite to neznamená, že ty teraz máš bezbreho, bez limitu, všetko s niekým cítiť a nechať sa ťahať dole. Vôbec to nie je to. To znamená, že ty tam máš mieru. A aj to, že rozlišuješ, že čo je jeho, čo je moje. A aj to, že keď niektorí ľudia nechcú ísť ďalej, nechcú sa akože rozvíjať, nechcú s tým nič robiť, tak to nepreberáš za nich zodpovednosť. Hej. Takže ono, možno, ja to poviem jednoducho, ale za tým je veľa a vlastne, a to je tak jedno, lebo čokoľvek ty povieš, hej, tak aj tak si to každý pochopí na základe toho, čo on pozná a čo on je schopný chápať. Vieš. Čiže za mňa to je iba o tom, že ja som tiež mal fázu takú, že vlastne som akoby vôbec akože som sa nenapájal na tých ľudí, akože som ich nevnímal, nemal som žiadnu empatiu voči nim, lebo som si šiel len to svoje, lebo to je pohodlné. Je to pohodlné, že však všetci sú mi jedno, každý je zodpovedný sám za seba, nech si robí, čo chcú. Hej. Lenže už len keď máš napríklad dieťa, čo ja nemám, alebo nejaké zviera, alebo už len tú priateľku, tak už to zrazu nejde. Hej. Keď ja ju mám úplne na háku a že ja poviem, že to je tvoje, no tak to nefunguje. To vôbec nefunguje. Nefunguje ani opačné, že si v závislostných vzťahoch a trpíš a tak ďalej, ale zase to je všetko o rovnováhe a o tom, že ty proste nájdeš nejakú rozumnú cestu, že cítim s tebou, vnímam ťa a súcitím a ten súcit za mňa robí to, že vlastne ruší aroganciu. Áno, to znamená, že sme to isté. Hej? Ty žiarliš, ja nežiarlim, ale ty keď žiarliš, tak áno, a ja viem žiarliť, hej. A spolu cítim s tebou. A to, že tam je potom krok 2, že to má určité hranice, hej, že to krok 3, že nepreberám zodpovednosť, tak to tam tiež je. Hej. Ale bez toho súcitu, že ja vlastne by som vnímal toho druhého človeka, tak by nebolo nič, lebo si nerozumieme, hej. Prepáč, a môžem to tak ako doplniť, že súcit je to, že vlastne smieš byť taký, aký si? Že vidím ťa, alebo že... Súcit za mňa je, že ti rozumiem. Aha, okej. Hej, predstav si, že si mimozemšťanka a začneš tu každú chvíľku červenať a vyrastajú ti kaktusy z uší. A keby som ja s tebou nesúcitil, ja vôbec neviem, čo ty to stváraš, čo to znamená, hej. Aha, okay. A pritom to je, že vždy, keď sa cítiš dotknutá, tak sa to stane. A za mňa súcit je iba vlastne o tom, že ty vnímaš, čo sa v druhom deje. Hej. Okay. Ja vidím, že si smutná. Hej, a viem to ako keby pochopiť, viem to cítiť, viem to vidieť, to je jedno, akým spôsobom, podľa toho, aký som. Tak za mňa súcit je vlastne o tom, že sme prepojení, že nie sme úplne oddelení, hej, že to vytvára to my a není to iba ja.
si chcel niečo do toho? Áno, že vlastne tam sa nám krásne ukazuje, že čo to je tá zlatá cesta. A to je vlastne presne, že ty hľadáš a stále si vlastne v tom nastavení toho hľadania, že kde je to správne pre mňa. Hej. Či už dať tú hranicu, nedať tú hranicu, pokiaľ cítiť s ním, pokiaľ proste to nechať na ňo. A toto hľadanie vlastne, že to je vlastne ty si v neustálom takom ako vlastne stave, kedy na nejakej úrovni si v tom neviem, ale zároveň vlastne stále máš fokus na to, akože zameranie na ten svoj stred. A to hľadanie tej svojej strednej cesty, hej, tej svojej, v tom celom. Takže čo je tá tvoja cesta? Aký ďalší ten krok máš spraviť? Kam ťa to zavedie? Zaujímavé. Si predstavujem tých 100 mužov, jak každý ide uchopí ten svoj kompas a ide tú svoju strednú cestu. Ako to tam vyzerá? Prosím, všetky baby, že keď tam budeš mať, zistí, že čo tam vlastne oni robia. Čo tam robíte? Ja by som iba začal, potom ti nechám. Už teda nechuješ, vidím, že sa rozbehol. Že teraz, tieto dni, žijem takým znovu poznaním, že veci sú dobré vtedy, keď sa dejú nejak prirodzene. Keď sú prirodzené, keď sa dejú sami. A že veľa z toho, čo si myslím, že my robíme a čo ja sa snažím viac a viac do svojho života dávať, lebo v tom pokulhávam hodne, je vytvárať priestor, vytvárať podmienky. Že to hľadanie nie je, že teraz my to tu brainstormujeme a hľadáme a riešime to, jak my tu. Že my keď chceme niečo povedať ľuďom, tak to musíme povedať. Ale mi sa páči práve, keď tie veci sú jednoduché, že ty iba nastavíš nejaké pravidlá, povieš, máme nejaký čas, kde sa stretneme a niečo dáš a potom to necháš. A deje sa samo. Prirodzene. Tam, čím viac sa dokážeme uvoľniť do toho, neviem, tak tým je tá akcia vlastne krajšia. Že tam naozaj vznikajú úplne spontánne vlastne veci a my pozbudzujeme aj chlapov, ktorí tam prišli, že prinášajú samých seba priamo tam na mieste. Čiže tam vznikajú fakt také veci, čo nevymyslíš. Napríklad, veď to chceme vedieť. Tak, napríklad tam došiel Bráňo a spravil nám tam, to je profesionálny boxer proste, a on trénuje vlastne, tak nám tam spravil takú akciu, kde niektorí chlapi naozaj prvýkrát ako zažili fakt ten vedomý boj. Mne napríklad zmenil život, hej, ja som nečakal, lebo ja som mal nastavené, že ja už nebojujem, nie, že by som niekedy bojoval, ale že už to balím, tento život sa to pokúšať. Že ty iba v miery, láske. A to nešlo, proste mal som z toho strach. Áno, bol to pre mňa strach a ako by som si povedal, že mám 42 rokov, no som malý, hej, čo ja tu idem riešiť. A to sa presne stalo toto, napríklad, hej, nepredvídané, neočakávané, že zrazu my sme ani nevedeli, že tam toto bude asi, čo? Nie, vôbec. My sme nemali v programe, že my si povieme jedného dňa, že vlastne dáme účastníkom možnosť, nech oni niečo spravia. A teda tam bol náhodou tento bojovník a on teda priniesol, že tak nám môže niečo povedať a niečo vyskúšať. A jak to urobil, tak mňa úplne, že ideš, kámo? A ja, že čo? Hej, ja som nevedel, že čo sa deje, už keď som tam kráčal, som nevedel, prečo tam kráčam, ja tam nechcem kráčať. Vráť sa naspäť, vraj si, hej. No a tam som vyhlásil v takom malom kruhu, že ja teda som už to uzavrel, túto tému v mojom živote, ja bojovať už sa nebudem, ja už končím. A za 2 hodiny som sa šiel hlásiť na box a chodím doteraz a vlastne mi to zmenilo dosť život. Tak to je jeden z takých zázračkov. Ja som mu vlastne sa snažil, stále som mu ako hovoril, proste potrebuješ toto zvládnuť, lebo proste kým ako sa nedostaneš do toho stavu, že ten box alebo ten vedomý boj je vlastne práca s tou svojou divokosťou. A pokiaľ vlastne ty s tou divokosťou nevieš ako keby zachádzať, tak ona proste si môže žiť tým svojím životom a proste môžeš fakt niekomu ubližiť. A ten vedomý boj je vlastne na to, aby si sa spoznal s tou divokosťou a ako keby si mal bojové plemeno, ja neviem, pitbulla, tak ty potrebuješ vlastne ho začať trénovať, aby ste mohli fungovať a lebo ty keď ho zavraš niekde do klietky, do podzemia, tak vlastne začneš strácať tú životnú energiu, tú výbušnosť. Gule proste chlap stratí.
ale keď ho ako keby máš len tak na voľno pustené a nevieš ho ovládať, tak ti dotrhá proste ľudí okolo. Hej? A ten vedomý boj je obrovská krásna vec a v ročnom cykle to tiež ako máme, ako súčasť, ale na tých 100 mužov to vzniklo vlastne teraz spontánne. Hej? Napríklad táto časť. Minulý rok sme tam mali vedomé to s Romanom. Aha, teraz to tam nemalo byť. Teraz to tam ako vlastne nebolo plánované a zrazu vlastne tam prišiel chlapík, ktorý ako došiel ako účastník a zrazu pum. A bolo tam asi 20 chlapov, ktorí priniesli a sme spravili tak, ako sme uvideli, že toho je veľa, tak išlo to paralelne. Hej, a každý sa musel rozhodnúť, že čo chcel. Či jedni išli proste si dať, ako fakt tam mali typka majstra čajovníka proste, čo tam ako priniesol úplne takú tú esenciu meditácie a krásneho ako servírovania čaju. A áno, na druhej škále vlastne tam sa mlátili chlapi úplne ako do nepríčetnosti. Krásne. Tam ani, vieš, keď ja budem popisovať ako tie jednotlivé činnosti, ktoré tam robíme, tak to nikomu vo finále nič nepovie. Hej, lebo to je úplne šumak. Čo konkrétne akože na tej fyzickej realite sa deje. Ale vlastne, čo tam je to dôležité, je, že všetci tí chlapí vchádzajú do toho neznáma a tam vlastne objavujú tie poklady a vlastne zrazu sa fakt postupne tie srdce začnú otvárať a to je nenormálna sila a krása. Keď vlastne fakt na konci, to je výbuch lásky proste. No ja poviem príklad, taký magický, konkrétny, napríklad taký zázračík sa tam môže udiať. Jeden chlap, ktorého ja som tam zavolal a bol prvýkrát na takomto niečom, vôbec sa nevenuje osobnému rastu ani ničomu takému, to boli to pre ňo divné veci. A on mi na druhý deň vraví, tak prišiel ku mne, jak chlapi už išli vonku, išli cvičiť a on mi vraví, Miloš, ten jeden z organizátorov ma strašne sere. Ja hovorím, no tak však, vieš, každý sme nejaký, tak povedal si mu to? Už, nie, že ako, prečo by som mu to povedal? No, tak mu to povedz. Dobre, zabudol som na to. Na druhý deň už ide znovu, vraj, Miloško, poď sem. Som na seba hrdý. Čo? Že povedal som mu to. Vážne? A čo sa stalo? Som to normálne, to prijal, on bol s tým v pohode. Hej. A o pol dňa prišiel a vraj, Miloš, vieš čo? Ja som zistil, že to on ma sral preto, lebo mi úplne mňa pripomína. Vlastne ja sa sám serem. Vieš? A takéto tie fakt ako tie aha momenty proste tam prichádzajú úplne v jednom kuse. A krásne je vlastne vždy to, že sa to uzavrie vlastne v tom malom kruhu. Sú malé kruhy, kde je fakt do 10 chlapov a vlastne rozprávajú o tom, čo sa im vlastne tam práve ako otvára. A keď tí chlapi, niektorí tam prvýkrát sedia v kruhu. Prvýkrát uvidia, že kokos, ja môžem vlastne nahlas povedať, čo cítim. Že nikto ma za to neodsúdi. Ale zároveň sú tam chlapi, čo už proste sú 10 rokov v tom a prinesú tam vlastne úplne iný dar, vieš. Že pre každého sa tam niečo iné nájde, pretože ten, čo je na začiatku cesty, tak tam je napríklad ako účastník, ale ten, čo už je 10 rokov a zrazu on chce niečo priniesť zo seba a prvýkrát to tam prinesie. Hej? A my mu vytvoríme na to priestor, že môže. A to je úplná iniciácia. Vtedy fakt, že vidí, že proste sa praskne tá škrupinka proste toho chlapa a zrazu sa tam narodí. Hej? A toto sú neuveriteľné hej, veci. Že vlastne tie vonkajšie veci, čo sa tam dejú, to, čo robíme, o to nejde vôbec. To nie sú žiadne zázraky. Asi nerobíme nič také, že by to nerobil nikto iný. Ale ide o to skôr ako. Ako sa to robí. A tým pádom, že čo sa udeje v tých mužoch a ako sa s tým ďalej pracuje. Takže to za tým, to vonkajšie, to sú iba nejaké mantinely, iba nejaké vonkajšie rekvizity, aby sa niečo mohlo udiať vnútri. A to, čo sa deje vnútri, ale konkrétne, citeľné, merateľné, dá sa o tom rozprávať. A to tam ide. Že my sa vozíme na motorke, napríklad, neplánovane. Akože to je blbosť. Všetci sa vozia na motorke, na dedinách sa všetci vozia na motorke napríklad, hej? Tak čo akože, tam riešite chlapci? To bola taká halus, že vlastne prišiel za mnou jeden chalan, že on sa ešte v živote neviezol na motorke a ja som bol tam na motorke. Však ja ťa odvezem. A zrazu ešte tam bol jeden ďalší, čo tam mal motorku. Tak sme sa postavili do toho kruhu a hovorím, že dobre, že kto si netrúfa a strašne by sa chcel, tak ja ho odvezem. Ja som závodil na motorke, proste budeš mať zážitok. A ten druhý hovorí,
A ja som s tým v pohode, že kto ešte sa aj nevozil na motorke a má akože chuť, tak tu má. A to bola... Aj motorku dal. Áno, svoju motorku, litrového enduro, proste, KTM-ku, obrovskú proste. A choďte sa voziť. Hej? A vlastne niektorí fakt išli prvýkrát, a to je... To sú veľké veci, to sú fakt veľké veci. A to, že pre niekoho je to nič. Hej? Ale pre toho, čo je toto nič, tak tam bolo 10 ďalších vecí, kde to bolo pre ňo práve to jeho. Pre niekoho bolo jeho životná výzva objať sa s mužom. Presne tak. Hej? Že pre niekoho je výzva dostať do ksichtu, pre niekoho to je dennodenná prax a pre niekoho je, keď ťa 10 muží objíme, tak má z toho halus. Hej? Takže to bolo ako keby aj s tou motorkou. Niekto chodí na motorke bežne a niekto má 50 rokov, pracuje v kancelárii a má z toho celoživotný strach a zrazu je tam a zrazu to hecne a konečne má pocit, že ja teraz žijem, lebo tohto sa bojím a serem na to, nech umrem, idem. Hej? A to sú také blbosti, ktoré vlastne ty zvonku nevidíš a je to o tom kontexte a o tom prežívaní, že vlastne čo tam tí ľudia, čo to pre nich znamená. Hej, presne, lebo takisto ten boj, veď to je pre 70% chlapov akože jasné, chodím tam, boxujem, toto, ale povedal si už akože niekomu naozaj, ako sa cítiš? Hej. Vieš, čo to je tvoje autentické ja? Hej. To veľa tých chlapov vôbec nie. Vieš, čo to znamená vôbec, ako mať otvorené srdce? Vieš, čo to je vlastne energeticky vnímať proste tú svoju ženu? Že toto, chápeš, že vlastne to není pre jednu škálu ľudí, ktorí proste ideme im rozviať teraz boj. Alebo len otvárať to srdce. Ale je to vlastne celá tá škála, pretože každý ten chlap si tam práve nájde to, čo má podvyživené. A je s tým konfrontovaný, lebo vidí, že aha, však tomuto to funguje, ja vlastne o tom nič neviem. A napríklad ten Braňo, čo tam ako fakt on je bojovník ako top level, tak on proste po tých 4 dňoch sedel v tom ukončovacom kruhu, to bol prvýkrát asi na také nejaké akcii, a hovorí, no, prvé 3 dní som tak kúkal na vás, že chlapci vám úplne jebe. Píp! A teraz totálne túžim mať to, čo vy. Že ja už konečne som pochopil, o čo vám tu ide. Toto mi proste celý čas chýba. Mám ženu, ktorá to odo mňa žiada. Ja som vôbec netušil, čo chce. A teraz prvýkrát som to vlastne uchopil, že zacítil som to. Hej. Čiže tam tie škály toho ako spoznávania je obrovsky veľa a tých 100 mužov je, vieš, to je proste taká ako akcia štvorňová. Čiže to je fakt taká ochutnávka toho, že ty uvidíš tú celú škálu toho, čo je možné. Čiže vlastne, lebo žena doma nedokáže odzrkadliť mužovi to, čo dokáže muž mužovi, asi nie? Odzrkadliť možno áno, ale nedokáže mu dať ten vzor. Vieš? Nedokáže mu povedať, a ten muž vlastne veľakrát ani nechápe. Hej? On ako keby nemáš zrak a ona ti hovorí, že toto je červená, toto je zelená, a ty, čo mi to hovoríš, proste také nič neexistuje. Hej? A tuto sa mu môže otvoriť ten zrak a zrazu zistí, že nejaké farby existujú. Hej? A toto je vlastne, tá štvorňovka je fakt taký, my to máme tak ako, je to veľmi otvorené vlastne pre aj chlapov, ktorí v živote nič také nezažili. Hej? Už tá ročná cesta, to je obrovský záväzok vlastne to, že ideš, že sa rozhodol, že už vlastne ako cítiš fakt tú vnútornú potrebu niečo fakt obrovské zmeniť a pracovať na tom. Čiže to musíš zobrať ako cyklus, hej? Áno, áno. Okay. Dá sa na to nastúpiť ako každým tým štvorňovým retreatom, ale ideš tam vlastne s tým záväzkom, že idem celý rok. Celý rok. Hej? Pretože presne som to ja uvidel to, že je to krásne, že ty niečo uvidíš na tom retreate, ale ty doješ domov a to prostredie tvoje je to staré. Ono ťa vlastne ako má tendenciu zase potiahnuť tam, kde si bol. Hej, čiže je to krásny nástroj na to spoznanie, ale keď chceš naozaj fakt zamakať, že už vieš, tak je oveľa lepšie ísť proste celý rok. No a ešte tam tak ako padlo, že vlastne to, čo ti chýba, môžeš doplniť, hej, vlastne od tých mužov a vlastne to, čo máš veľa, môžeš zdieľať. Môžeš dať, áno. Presne tak. To je práve to, čo mne sa veľmi páči, veľmi som na to hrdý, že my sa nestaviame do pozícií, nikto z nás. My nikoho nič neučíme. Napríklad ja a Vilo
nie sme o nič viac, ani o nič menej ako hociaký iný účastník. My sme možno v pozícii organizátora, my sme možno v pozícii zodpovedného za to, že tu bude nejaká atmosféra nastavená, hej? Že keď hovoríme o chúlostivých veciach, tak tu bude bezpečie a nebudeme asi robiť z toho srandu, tak to napríklad zabezpečíme, aby akcia bola urobená, ale nie sme tam v pozícii niekoho, kto vie viac ako vieš ty. Hej? A nemáme tam žiadne prednášky, nemáme tam vlastne nič také, že my máme nejaký návod na život a vy chlapi poďte sa to učiť. Toto my vôbec nemáme taký koncept. My čo máme je, stretávame sa, nastavujeme pravidlá, ako máme sa tam správať, ako máme sa vnímať. Aké sú tie pravidlá? Tie pravidlá možno si povieme, a ešte by som dokončil túto myšlienku, že my vlastne vytvoríme ten priestor, nastavíme tú atmosféru a vlastne každý, kto tam je, tak prináša všetko. Či už skúsenosti svoje, či napríklad presne, keď my sme všetci slepí a príde ten, čo má oči medzi nás, tak zrazu my si to všimneme, hej? A on nám nemusí o tom rozprávať, ale my vidíme, že on čo si vidí, čo my nevidíme, hej? A vlastne každý z tých mužov v niečom si tu, v niečom si tam, hej? William tiež je vo veľa veciach akože ďaleko a potom v niektorých základných veciach je úplne mimo, hej? Čiže pre neho môže byť nejaký chlap, ktorý to má zase naopak inšpiráciou. Čiže tam ako keby v rámci tých akcií máme práve tú rovnosť, že to bohatstvo, čo ty prinášaš, či si mladý chalan, ktorý skúsenosti nemá, ale má iný prístup k životu, iné pohľady, alebo či si starší, ktorý veľa toho zažil a máš v sebe obrovskú životnú múdrosť, alebo obrovskú životnú hlúposť. Kadečo je akože užitočné. Kadečo je užitočné. Hej? Že to ako keby je, že všetko to dáva zmysel a to mne sa páči, že má vytvoriť tie podmienky, nastaviť to a deje sa to tak prirodzene samo, ako keď hoci kde sú inde chlapi, hej? A pravidlá, neviem, povedz ty, ak nejaké. No, tak sú tam základné pravidlá, ako sa používajú v kruhu. To je jednak, že vytvárame bezpečný priestor tým, že nie je tam to posudzovanie, nie je tam vlastne to, že si skáčeme do rečí, nie je tam, že ja reagujem na to, čo niekto povie, ale vlastne naozaj a ešte ďalšia vec je vlastne veľmi dôležité to, že čo sa povie v kruhu, tak zostáva v kruhu. Aby naozaj ten človek sa mohol odvážiť ísť do tých najcitlivejších alebo mohol ísť do tej zraniteľnosti svojej, kde ešte nikdy ani nebol. Ja som dlhú dobu vlastne žil v takom ako automatizme, že ja som vlastne nevedel, čo to je tá autenticita. Až raz vlastne som bol na takom štvorňovom, sa to volalo, že community building a tam 4 dní sedíš v kruhu. To pre niekoho to je absolútne nepredstaviteľné. Akože celé dni? Celý deň proste si v kruhu. Hej. Ja som fakt, že ja milujem proste ten kruh a jak som išiel tým svojím vzdelávaním, tak som študoval proste jednak poradné kruhy, ale a rôzne iné typy, ako držať ten kruh a priestor. Ale na tomto community buildingu som prvýkrát zacítil, že tú takú jemnú, chvejúcu sa vnútornú taký stav, kedy som vlastne, normálne som zistil, že je to pre mňa niečo absolútne vzácne, že to som vlastne tá moja esencia. A dovtedy som nebol schopný ako keby s tým prísť ako do kolektívu a zrazu som mohol povedať, čo cítim. Mohol som ako keby načrieť a proste sa aj nasrať a priniesť to. A fakt, že v momente, ak je to prijaté, tak je to tak liečivé, že zrazu ako keby sa dostávaš do stavu, že je to normálne. Že je to normálne, takto je to normálne. Tá autentickosť je normálna. Hej. Že toto je vlastne ten stav. Nie, že potlačenosť je normálne, ale to, že som naozaj sám sebou a cítim sa, viem. Hej, tak to začne byť nové normálno. Neviem si predstaviť 4 dní v kruhu. to vôbec by to ako teraz, že čo tam vlastne sedíte a iba kým príde nejaké trebárs to ohnisko a vtedy zdieľaš a zase si v ničote, alebo ako to? No to je práve krásne na tom, že tu ten koncept priniesol Scott Peck, to bol taký psychológ. A on vlastne posadil tých ľudí do kruhu a skúmal to, že vlastne čo sa tam deje.
On to bol taký výskumník, vieš. A vysledoval to, že vlastne ono to normálne je po takých vrstvách, že vlastne najprv je taká vrstva, tak sa to volá, že pseudokomunita. A to normálne, všetci sme akože v pohode, všetko je dobré, veď všetci sú pekní, už vieme sa pobaviť, vieme všetko takto, no. No ale proste sa rozprávate a zrazu ťa niekto začne trošku ako srať, hej. A ten niečo povedal, ježiš, to je debil proste. Hej, a vlastne prichádzaš do takej vrstvy, že chaos. No a teraz štandardne, čo sa robí, tak rýchlo späť do tej pseudokomunity, hej, alebo do tej pseudokruhu, hej. Ale keď dokážeš vlastne ísť do toho chaosu, a fakt ako proste tam aj zakričať, proste vynadať si, a fakt tam vydržať v tom byť, tak zrazu ako pomaličky to začne tak tichnúť, zostane úplne ticho. Že hodinu nikto nič nepovie, ale sedíte v kruhu a všetci sú v totálnej bdelej pozornosti, lebo proste je to živé, hej? A to ticho je živé, hej? A tiež má sa tendenciu ako keby aj vrátiť do toho chaosu alebo do toho bezpečia toho pseudokomunity, hej. Ale keď dokážeme aj v tom tichu ako byť, a to strašne veľa ľudí nedokáže zniesť ticho. Hej. A keď my príjmeme to ticho, tak zrazu sa otvorí niečo absolútne vzácne a to je vlastne ten zážitok autentickej komunity alebo zážitok toho, že všetci sme vlastne dosadnutí do tej autentickej časti seba a cítime sa natoľko bezpečí, že môžeme úplne ako zdieľať presne v tej danej momente ti príde pohnutka a ty niečo povieš. A je to znamená, že celý vzduch začne vibrovať. Lebo to je niečo úplne ako z inej kvality proste prinesené. A keď naozaj si je to podržané dobre, tak vlastne nikdy si neskočíte do reči. Čiže je tam 25 ľudí a vždy príde proste len jeden. A prinesie niečo. A všetci úplne bez dýchu počúvajú proste, lebo to je, že naozaj. Hej. A toto, a vtedy tam aj príde úplne ten duch lásky proste, že úplne ty miluješ tých ľudí proste. Ty chceš tak žiť. Vieš, je to niečo, úplne niečo nové a tým, že my sme to už nejak takto zažili, tak vieme ako keby tú kvalitu prinašať aj do tých akcií. To som chcel práve povedať, že vlastne do nejakej miery toto sa vždy udeje na tých našich akciách. A vždycky to tie 4 dní nejak treba. Hej, ja mám často pocit, že on teraz to nebude. To bude na ničej. Taký či už ani nejdem preč. Ale vždy, ani raz sa nestalo, že by sa to nestalo. Vždycky ten posledný deň presne príde toto a to je úplne úžasný pocit. To je úplný, že kľud. Žiadne také, tam sa tebe nebije, že čo chcem, nechcem, si neistý, proste ty si úplne že buf. Hej. A to, keď to máš zvedomené, tak ti to veľmi pomáha, lebo napríklad na každej tej akcii príde tá fáza chaos. Tým, že nemáme ako keby, vieš, že od 8 do 9 a už to máš pol roka dopredu dané, že takto to bude a ideš v tom neznáme, tak vlastne zrazu príde ten chaos a z toho chaosu veľakrát vlastne v tom chaose krásne sa začne objavovať to, že veľa z mužov je vlastne ešte v tej fáze tínedžera a oni si začnú ako keby dokazovať, vieš, že som väčší chlap, jak ty, vieš. Áno. A to tam práve ako keby prichádza, tá konfrontácia. Vieš, organizácia je na hovno, ty si na hovno, my medzi sebou, vieš, ty si debil. A úplne proste ten chaos prichádza, ale ty už vieš. Dobre sme, hej, nasratý si, vieš, ale proste máš tam ako keby tú úroveň vedomia, ktorá hovorí, dobre sa deje, hej. Dobre. A cez tú konfrontáciu, normálne tí chlapi ako keby dokážu dospieť, vieš. To, čo štandardne vlastne veľa tých mužov si to donesie až do toho dôchodcovského veku, vlastne ten tínedžerský mód, hej. A niekto tam aj zomre s tým. No jasné. A niektorí sú ešte zaseknutí úplne ako v tom chlapcovi, hej, proste ako ten syndrom dobrý chlapec ešte je tu, ako to je fakt obrovský v nás ešte, aj v nás, hej, však s tým sa potýkame. Ale vlastne cez to, že tam máš fakt tých chlapov, s ktorým sa môžeš konfrontovať, tak cez to môžeš dorazť do toho, naozaj sa fakt dospieť. Tak to je aj jedným z poslaním Amenu,
takým veľmi dôležitých, vytvárať priestor pre mužov, aby naozaj dospeli. Aby to neboli deti v telách a pozíciách dospelých mužov, alebo psychologicky vnútorne naozaj mohli dospieť. A to sa udeje presne tak, že v sebe objavia tie časti, ktoré nie sú dospelé a dovolia si ich prežiť. Takže ak som sa zasekol niekde v detstve, v malom chlapcovi, tak jednoducho musím si všetky tie pocity, ktoré ten malý chlapec má, že niečo nemôže dostať, že je obeťou závislosti a tak ďalej, musím ich jednoducho prežiť. Normálne ich zacítiť. A celé to ako keby pozorovať, wow, tak teraz takto to je, hej. Potom idem puberta, hej, a tam je to presne vymedzovanie sa, ten chaos, takéto porovnávanie sa. Zas, keď som to preskočil, nedovolil som si to z rôznych dôvodov, kvôli tomu, že sa to nesmielo, že to bolo zakázané, že u nás doma nebol bezpečný priestor, alebo že som bol príliš premudrastý, hej, ako napríklad ja. Že ja som lepší ako takí pubertiaci, hej. Aha. Tak potom idem do puberty v 40-ke. Pekne, hej. A znova len to zacítiš, prežiješ, zažiješ si čo treba, drámy, hádky, ako to ide. Práve v tomto kolektíve, keď je takýto, to je oveľa rýchlejšie, lebo vieš, čo sa deje. Keď ideš bez toho, tak to môže trvať dlhšie, je to komplikované, okolie ti nerozumie, hej. Všetci mu preskočilo, chlapovi preskočilo, hej. Nechal rodinu, kúpil si motorku, šibie mu chodí za babami, hej, úplne psycho. Hej. U nás všetci vieme presne dobre, čo to je. Takže poď, kámo, môžeš si to zažiť. Nech sa páči, poďčam ti motorku. Áno. A keď ty vlastne vieš, že rozumieš tomu, lebo tam máš 50 chlapov, ktorí to zažili, možno zažívali to 10 rokov, dlho sami nevedeli čo. Zažili to, sú k tomu aj ľudia, ktorí na to robia teórie, k tomu nejaká psychológia, čiže už ako tak vieme asi, čo to je, tak to prejdeš oveľa rýchlejšie. A môžeš rýchlejšie dospieť a dostať sa vlastne do toho svojho plného potenciálu, do tej zlatej cesty. A tým pádom otázka ešte spred 2 hodín, že vlastne ako vieš, že čo máš teda robiť, hej, že čo je to tvoje poslanie, alebo to, kam ťa to tvoje srdce vedie, tak až tu na to vieš, keď vlastne prejdeš týmto procesom. Keď si naozaj sám sebou dospelý, William to hovorí, že si v tom strede, to je ono. Je to to, že vlastne proste vieš, že vieš a nemáš otázku vlastne tým pádom? Alebo čo to je? Ja mám taký pocit, že každý to inak ako keby vníma, vieš. A za to je veľmi ťažké aj o tom rozprávať, pretože každý ako keby ten spôsob, ako ten kompas má inak nastavený, ale zároveň archetypálne proste len niekoľko tých kompasov. Hej. Čiže ty vlastne v tých kruhoch chlapov uvidíš a započuješ toho, ktorý presne rezonuje s tým tvojím spôsobom, ako vlastne sa udržiavať na tej zlatej ceste. Čiže nie je len jeden spôsob, ale je ich veľa. Hej. A to dospievanie vlastne je to prevzatie zodpovednosti za tie všetky svoje úrovne, ktoré dovtedy si mala v nejakom nevedomí, tak zrazu vlastne to uvidíš, presne to zranenie dieťa, toho tínedžera a vlastne ty naozaj mu dáš ten priestor, aby sa mohol prejaviť, uvidíš, čo potrebuje a postaráš sa o ňa. A vtedy vlastne podľa mňa nastáva vlastne tá dospelosť a je to fakt najjednoduchšie vlastne v kruhu mužov. A ono ešte krásne je vlastne ten kruh mužov, čo vytvára, je taký inkubátor troška, pretože keď už prichádzame do stretu so ženami, tak vlastne pre mužov je oveľa ťažšie vlastne prekliknúť do tej autenticity, pretože je tam nejaký taký podvedomý impuls sa predvádzať. A oveľa jednoduchšie vlastne preto sa tie mužské kruhy robia zvlášť. Pretože v tom mužskom kolektíve je oveľa jednoduchšie vlastne k tomu svojmu stredu a k tej svojej zraniteľnosti sa dostať, pretože nepotrebuješ hrať tie pávie pera proste. Máš tam chlapov, ktorí proste už jeden sa tam, dajme tomu, rozplače, druhý proste v nejakom stave, tak je ti to oveľa jednoduchšie tam do tej zraniteľnosti vojsť. Spravíš to raz, dvakrát, trikrát a prídeš domov a už je to v poriadku. Lebo už to máš zažité, že to je normálne. A si s tým OK. A už potom to vieš prejaviť aj pred ženami. A mávate aj také, že aj skupinové, že mávate tam aj ženy, či sú to len muži? Teda, že akože skúška správnosti, či teda sme dospeli, alebo čo? Je to presne, jak si povedala, presne, žena je skúška správnosti. Ja to stále hovorím vlastne, ženské kruhy, mužské kruhy, to je čistá prípravka na ten vedomý partnerský život.
Hej, a na to stretnutie so ženami. A je to presne, ja to tak vnímam, že je to tá skúška správnosti a preto čím ďalej viac vlastne tam prichádza presne k tomu prepojeniu, že väčšinou napríklad teraz Katka, moja partnerka vlastne robí ženský cyklus a vlastne robíme to na rovnakých miestach, v rovnakom čase, takže vlastne v istom bode vlastne tam prichádza k tomu, že máme spoločný program. Áno, to som sa pýtala. Čiže, ale do toho sme dorastali, že nebolo to tak od začiatku. Tie začiatky boli také, že my sme išli sme robiť mužský kruh na jednom mieste, kde bol predtým ženský a oni nám nechceli dať priestor, že proste, lebo im sa potvárali zranenia, že proste muži sú zlí, čo ste nám všetko porobili, hej, aké to je hrozné a nechceli nám normálne odozdať vlastne ten priestor. Čiže zo začiatku to normálne fakt boli boje, takže my sme ako postupne dorastáme do toho, že sa vedome ako prepájame. A naozaj za mňa ten výsledok je tá schopnosť byť vôbec vo vedomom partnerskom živote. Krásne. No ďakujem veľmi pekne. Ináč máte nádherné trička, chlapci. Ak ste si nevšimli, je to amen, hej? A ak si môžeš všimnúť, aké by si tu mala ďalších ameniakov, tak každý má iné. To je úžasné. To je taká záležitosť, že vlastne my si tam ceníme to, že každý je fakt iný. Hej? Tam nevzniká nejaká sekta proste rovnakých chlapov. Taká uniformita. A ideme proste, tak to vyzerá proste ten moderný, vedomý muž. Nie, my to stále hľadáme. A každým tým novým mužom to hľadáme vlastne ako keby na nejakej úrovni na novo, pretože vlastne skúmame tú kolektívnu múdrosť. Tak. A kde je najbližšia akcia? Alebo kedy? No, na konci februára vlastne začína Zlatá cesta. A dá sa to si aj okoštovať vlastne tým, že prídem na ten jeden retreat. To je 4-dňovka. To je ten prvý úplne. Teraz bude král, archetyp kráľa. Dá sa tam nastúpiť, ale vlastne ty tam vieš prísť ako muž. 29. začína, 3. končí. A môžeš si to zobrať ako samostatnú akciu a prísť si to len navnímať. Ale zároveň je to aj možnosť nastúpiť na tú ročnú cestu. A potom máme v lete 100 mužov. 100 mužov býva len v lete? Zatiaľ to máme tak, že to je raz za rok. V určitom dátume? Alebo sa ten dátum mení? Ešte dokonca ho nemáme ani teraz ešte zastabilizovaný. Najlepšie je, pokiaľ niekoho to zaujíma, ísť na náš web, na náš Facebook a vlastne sa zapojiť do skupín, do komunity. Máme Discord, máme vlastne v tom online svete rôzne kanály, cez ktoré komunikujeme. Tak ich povedz. Čiže tak web stránka je amain.org a Amain, keď človek bude hľadať na Facebooku alebo na Instagrame alebo vlastne aj na Discorde, tak nás nájde. A tam si môže potom už sledovať informácie. Môže sa tiež zapojiť do nášho mailing listu, kde posielame, keď nejaká akcia je, tak posielame pozvánky, aby zostal v kontakte. Takže to je asi taký najjednoduchší spôsob. My často máme tie veci, povedzme, že to miesto a niekedy aj ten dátum, že niekedy je určený dopredu, niekedy sa to mení. Takže ideálne byť spojený. Aj miesto sa mení. Áno. Je to zaujímavé, proste tiež sme to mysleli, že to bude ako stabilné, a nie. A nie. Žije si to svoj príbeh. Je to fakt, že žije si to svoj príbeh a za to ešte nie je ani konkrétny dátum na tých 100 mužov. A ešte potom je tam taká pozvánka možno na jeseň, je pravdepodobne, že zase budeme robiť konferenciu, kde vlastne muži, ktorí si ako netrúfajú, alebo to chcú len tak ovoňať vlastne, že o čo nám ide, tak toto je asi taký najkrajší spôsob, ako uvidieť tie témy, ktoré tam otvárame. Či už sa bavíme o mužskej sexualite, o tej vedomej ceste, o tom, čo znamená vlastne to byť mužom a tak ďalej. Hej, čiže toto sú také témy, ktoré tam budú prichádzať. Takže to je tiež taká možnosť. A zároveň vlastne keď sa zapojí buď na Discord alebo na Facebook, tak vlastne väčšina z nás, napríklad Solius robí mužské kruhy v Trenčine, sú tam ďalší chlapi od nás, proste, ktorí robia také ako akcie popri týchto také menšie. Čiže tých možností je oveľa viac ako len toto. Super, no. Tešíme sa. Wow, som úplne nadšená. Takže chcela som povedať, že chlapci, ďakujem vám, ale
Muži. Krásny a vzácny. Ďakujem za to, čo robíte a prinášate svetu a že ste prijali toto pozvanie. A ja verím, že komunita 100 mužov sa bude rozrastať ešte možno o 1 nulu. A nech teda žije ten váš organizmus jednotlivca a spoločnej jednoty. A nech sa to šíri do celého sveta. Ďakujem. Nech sa vám darí. Tak ďakujem za pozvanie. A musím ešte povedať, že tohtoročných 100 mužov, ako je možno, že bude úplne ako prinašať nejakú takú špeciálnu esenciu. A možno, že niektoré ženy naozaj zistia, že čo sa tam deje. Fíha. No bon s tým. Teda, tak to už aby som si dal nejakú upomienku, aby som sledoval tú vašu stránku. Ďakujeme. Tak nech sa vám darí. Díky. Aj tebe, aj vám. Ahojte. Ahojte. Čau.